pozri a ja ti hneď ukážem tak. A ukáž piču a ja ti dám všetko do. Co? Kundolino. Nejde to. Tak poď sa z nich povedať. Keď to nie je toho aspoň nakop do tej prdele. Ale to musíš malý, chápeš, lebo sa zaderie sa šnúrka. Ja! Nahráme si tenis? Super. Šťou. Videj, pálku. Jak zdvihnem tú pálku do piči, tá nebudeš vedieť, kde je sebe, ty. Hej. Hlavne, že vidie východ, ty vole. No to neviem, lebo... Už je vzrušený. Ty stojí kokot, pičot. Co ty tu udělal? To je tišničke. Ty pičo, to je hustá. Bohat, jak to je hustý? To je bohat, to je spolu. To je prilepý jak súd. Ty nemáš žádnou prdel ani. Má dojít na fotka. Kto tam hraje divadlo s tým? Píše SMS-ku, ne? Hej. Poď mi ťahne, akurát si prdel. To je odjebe. Zima to dělá. Au, čo? Dekám to ten drát. Co? Jak? Zanechanaj hovado. Skočím do škatule, skočím. To bol sprint. Jak ty to môžeš behať, pičo? To vidět? Počuť, čelka. To pre istotu, ona je nebezpečná. Piče, že môžem tu robiť bezpečnosť práce do piči. Pošúkať sa tu do piče neznačí jak. Tak dělej. My chceš, môžeme si zašúkať, ale budem ticho. Budeš ticho jako Vládko. Ty mi dávaš. Já ti ještě nedala. Bambino, vidíš, co si robí? Ty vole, ty tam nic nemáš. Hele, opravdu tě Ja som sa dal na žen. Nějak vnísiš to barikádu, ne?
Ja już na tebe jakby. Nie oprawował, papy. Przestań, no! Właśnie oprawić było ciebie nic, ty rzędka naderżanka. Zaszukać musisz koniecznie. Tak? Bo akurat... Brawa. No! Powód! Ja już nie ładnie do picia. Nie, bez to już nie bude. Som povedala paletu. Kaś? Jak to takie budeš pochvátat? Že ja to budem trénovať, že si ma chcela značený dobiť. Au! Boha, rozhodla! Pokúši piča. Ty památky na Slovensku. Ajde frašku. Ale ja to dotykou. Čo neurobil len preto, že by si zašukala do piča. Som povedala paletu, môžeš. Kde to prášne? Nic si netrafil postady. To stará Miky, aby tak špinavá. Kup. Jaj, ty prášno, kurva. Ty pičo, dívej. Ukáž. Mundo. No to si píše, že začneš žiť po ihu teraz, takoj. Pôjdeme do pícha. No! Formálne. Ja už nemôžem. Jaká píča si to tu dala? Ty koza. Kaj?